Dobrý deň, sledujete reláciu Portrét. Mojím dnešným hosťom v relácii Portrét je architekt, ktorý sa v živote naučil nikdy sa nevzdávať. Vášeň pre svoju prácu nestratil ani rokmi skúseností či driny. Zostáva skromný a svet uznáva jeho talent. Je držiteľom ocenenia za jeden z 5 najlepších hotelov sveta. Jeho rukopis nesú budova Deutsche Bank vo Frankfurte, postavil aj miliardový palác pre kuvajského emira a dizajnoval aj hotel Kempinski na Štrbskom plese. Mojím dnešným hosťom je architekt Peter Černo. Dobrý deň, vitajte. Dobrý deň. Ste skromný človek, ale chcete uviesť veci na pravú mieru. Tak čo z tohto ste nespravili? Kde to nie ste vy? Za prvé, ten Kuvajt. Ja som sa podielal veľmi tak okrajovo na tom, pretože tí, ktorí sme prišli potom, trošku neskôr, sme mali inú úlohu, ktorú sme robili, a to bola vlastne, kde sa projektovalo veľké obytné sídlisko pre kuvajských občanov so všetkým vybavenosťou, a jedna z tých vybaveností, ktorú som ja robil, boli 2 školy. Čiže to boli to hlavné. Vy ste v Kuvajte trávili 2 roky podľa mojich informácií. No. A viem, že ste tam prišli ako expert, ako spomínate. V čom ste boli v tom veku expertom? Na čo ste boli špecialista? V architektúre hovoriť o špecializácii, ja to považujem za nie dobré, pretože špecializácia prináša so sebou určitú rutinu. A keď ako náhle architekt sa dostane do nejakej rutiny, tak potom tá stavba, ktorú robí, a tu ďalšiu a tak ďalej, alebo opakuje, robí, ja neviem, 10 škôl alebo 10 hotelov, tak tam sa človek dostáva určitým spôsobom, aj keď to nechce, do tej rutiny, a tým pádom už to tvorivé napätie, ktoré by tá stavba mala mať, už to nemá. V arabskom svete je bežné, že si pozývajú zahraničných odborníkov. Takisto beží v povedomí ľudí, že v tom svete, bohatom arabskom svete, peniaze naozaj nie sú problém. Aká bola vaša skúsenosť? My, keď sme dostali tieto úlohy, sa nehovorilo o peniazoch. Hovorilo sa o tom, aby ten projekt bol dobrý. A preto si oni pozývali rôznych ľudí z celého sveta, o ktorých si mysleli, že by im ten know-how a tieto veci priniesli, alebo im priniesli nové myšlienky a tak ďalej. Takže v tom to bolo. Čiže aby sa povedalo, že tento projekt bude stať x kuvajských dinárov, o tom nebola reč. Hovorilo sa, že to musím spĺňať tieto a tieto požiadavky a musí to byť dobre navrhnuté. Čo je výnimočné, nie? Lebo predpokladám, že vy sa o peniazoch narozprávate veľmi veľa vo svojej profesii. Áno, samozrejme. A práve to bola tá zaujímavosť pri tom príchode do toho Kuvajtu, že v podstate dovtedy, hlavne v tých koncom 70. začiatkom 80. rokov, sa Československo už dostalo do ekonomických problémov, ale však to myslím, že je známe. A v podstate my sme už nerobili poriadne projekty, my sme viac menej robili projekty pre projekty, ktoré sa nikdy nerealizovali. Zrazu človek sa dostal tam a vám povedali, tak tu máš ceruzku a rob. A to bolo úplne o niečom inom, a vtedy človek dostal trošku aj, jak sa povie, že sa mu zatriasla ruka, že teda zrazu máte absolútnu slobodu, ako to bude vyzerať, a to je vaša vec. Buď sa to páči, alebo sa to nepáči. Žiaden typový projekt, opakovaný projekt, ani nič takého. Konštrukciu, akú zvolíte, taká bude. Takže to bolo úplne niečo iné ako dovtedy, čo som robil tu, aj keď povedzme niektoré projekty, ktoré sme robili, boli určitou zvláštnosťou, napríklad prímestské nákupné stredisko v Lamači, ktoré bolo vlastne prvým takým shopping centrom, v podstate dá sa povedať, v republike vtedy, s parkovaním na streche a tak ďalej. Čiže to boli veci, ktoré sme vtedy navrhovali, ktoré boli novum. Čiže to bol, povedzme, alebo jeden zo starých projektov, ktorý sme robili ešte, musím povedať, kolega Jana, ktorý už nežije, bola rekonštrukcia kina Tatra. Neviem, či náhodou ste to poznala. To bol projekt z konca 70. rokov, 80. Čiže to bol projekt, ktorý vzbudil v tých časoch dokonca redaktorov časopisu Domus v Taliansku. To bol vtedy
špičkový svetový časopis architektonický a dizajny, ktorí prišli za nami do Bratislavy a prišli si to pozrieť. Čiže boli aj tu, ale to boli také, by som povedal, tie výnimky. Vznikali tu aj zaujímavé stavby, napríklad Bratislavský rozhlas, v tých časoch niečo neobvyklé a dnes ešte sa to považuje za výbornú a neobvyklú stavbu, alebo hotel Javorina a iné, galéria bratislavská ako v svojej forme.